Čaute ľudia, zdraví vás Karel a dneska tu so mňou Timlau, 1, jebať. 19. A dneska je to informačka o našom novom kanáli. Čo budeme na tomto kanáli točiť, takže Timlau, povedz, čo budeme tu točiť. Rôzne hry, už ja chystám, teraz chystám Assassin's Creed 3, ktorá by mala dneska prísť. Dneska už? Áno, dneska, pokiaľ si ju teraz stihnem stiahnuť. Takže Tak. tak. Takže ja som si ho zrazu kupoval tak, že oni tam nemajú možnosť, že si to vyzdvihnem akože tú hru, tak som si mu, tak ani mi to pošlo na e-mail. Takže toto štúdio patrí k štúdiu TNT, ale Ale máme slovičtu. Ale na tomto kanáli budeme točiť len Let's Play, Gameplay, Minecraft, Assassin, Timlau Creed, Far Cry, ani také Tomb Raider, Hitman, ani také tie pioviny. a ešte natočíme animácie ako Bezdiak Tomcek. Jo, presne tak. Ale ne, dobre. To by už mohlo byť všetko. Asi ne. Karle, ešte jedna vec. Aká? Pokiaľ sa mi to podarí, tak dneska, alebo až teda cez víkend vyjde ten Assassin's Creed 3. Takže sa môžete tešiť na komentované video od Timlau. A môžete sa odo mňa tešiť na Outlast. Ale ne, to je blbosť. Ne, môžete sa tešiť na Mineplex. Budem točiť Mineplex. Čo sa smeješ? Dopieraj po mňa, keď ja som to už ukončil. No tak to je jedno, ale tá séria sa bude volať minihry. No tak akože môžeme dať aj... Dobre, takže točím a to už bude všetko, takže čaute. Čus.